Pýtam sa, komu sme čo urobili? Prečo práve my, sestry, sme sa stali rukojemníkmi nášho štátu a následne zamestnávateľov zariadení, v ktorých pracujeme? V našom zariadení ústretovosť vedenia nemocnice pri vyjednávaní s odborármi obidvoch odborárskych organizácií bola pre nás už úspešná. Ponechali nám zatiaľ vyplácanie mzdy podľa zákona 62, avšak bez časti príplatkov, ktoré tvorili pri starej mzde pohyblivú zložku. Ako sme všetci informovaní, riaditelia iných zdravotníckych zariadení sú vo väčšine prípadov proti vlastným zamestnancom, pričom hlasujú, že systém kvality môžu naplniť a obhájiť len s kvalifikovane vzdelaným zdravotníckym personálom. V našej profesii sa začalo vyžadovať vysokoškolské vzdelanie, kde mnohí na úkor svojho voľna pri zanedbávaní vlastných rodín a ochudobňovaním rodinných rozpočtov na úkor štúdia úspešne ukončili vysokoškolské vzdelanie, pričom zamestnávateľia sa tvárili a tvária, že nás, vzdelané sestry a porodné asistentky, nepotrebujú. Pokiaľ ide o zdravotníckeho pracovníka v zdravotníckych zariadeniach, ten keď ukončí vysokoškolské vzdelanie, postupí a je mu hneď nájdené lepšie platené miestečko. V iných odvetiach sa to nemôže stať, aby niekto s vysokoškolským vzdelaním bol nepovšimnutý a pracovne nedocenený.